Ahoj, ahoj u mojho občasníka z World of Tanks. Dnes sa pozrieme na XOR 1010, anglický kolesový gentleman 8. kategórie. Ako vybavenie si tam vozím ventiláciu, zameriavač a pozorovací systém. Teraz rýchlo fujazdím na jednu pozíciu a ak máte rýchly tank, tak si môžete niečo nastrieľať na pomalšie ťažké tanky. Takže sa rútime do stredu mapy. Do nejakých kríkov. Som si všimol, že Bulldog je na úplne inej strane. Teraz musím nájsť depresiu. Dela. No, jedna strela pošla celkom zadarmo. Nemusel som za ňou zaplatiť nič. Počkáme, kým prestaneme svietiť, asi takých 10 až 12 sekúnd. A skúsime ďalej niečo. XM tam je, možno, že do neho. Nájdem si voľný priestor. Tak. Jednu sme mu dali, zase svietim. Tak. Vyhol som sa aj Artine, sa stále treba pohybovať tu i tam a tým pádom pre Artinu budete ťažší cieľ. Skúsim sa presunúť teraz trošku, aby som nebol stále na tom istom mieste, aby som supera prekvapil. No, naši... Tak, nastrelal na Bulldoga. Dokonca som aj niečo spozoroval a dostal nejakú asistenciu. Číhame, pozeráme sa na minimapu. Tam sú tanky. Pekná strela na prototypa. Dokonca sme nasvietili aj Indiana. Stihnem? Pekná rana. Tak. Dokonca by sme chceli aj splniť misiu na Black Rock. Nastrelil si 12 krát svoje štrukturálne body. Teda 5 krát svoje štrukturálne body. Tam je XM57, pekná rana. Ani ma nespozoroval. Tam je Škoda. Pekná strela. Používam tam zameriavač, pretože zase pekná strela, lebo to dielo bez zameriavača pre mňa nie je dosť poľahlivé. Tak teraz už iba počkáme, kým zacúva. Tak. Vedieme 5-3, 5-4 zatiaľ. Možno, že stihnem jednu ranu. A nestihol som. Ale tam už ostala iba samotná 110 proti ťažkým tankom. No to vidím AMBTčko a tak utekám. Jednak má zásobník a nechcel by som, aby aj z tej druhej strany možno, že aj prešla. Aby som bol obklúčený jednak zo strany, kde hrali ťažké tanky a jednak s AMBTčkom. Skúsim niečo nasvietiť. Tam bolo SUčko, nejaká asistencia. Skúsim aspoň jednu ranu dať. Tak. Tá T-32 na ľudia ešte osudná. Zase sa musím presunúť.
Lebo tento tak je viac menej sniper. A viac menej na diaľku treba bojovať, pretože nemám žiadny pancier, je to čistý papierový tank. Pekná strela do Windhunda. No a on sa zľakol, padá dole a zrútil sa. On na AMBTčko ide tam. Tak pekná strela. A keď ma spozoroval, zase sa snažím presunúť. XM-ko. Bohužiaľ. Spozorovali ma. Utekám o druha. Ojojoj. Tak aspoň nejaká asistencia tu i tam. Ale musím utekať. Rád by som sa vysporiadal s Indianom a tiež s TVPčkom, pretože majú málo štrukturálnych bodov. Škoda tejto rany. No a nabíjanie mi trvá asi 10 sekúnd. Dobre, ten tak bol zničený. Zase super nie je bohvie ako šikovný. Jedna rana na AMBTčko možno. Tak, tam bol zničený. Tu som sa vyhol nejakej rane. Aj artilérii. Skúsim tu na Pershinga. Odrazila sa rýchlo zmytám. Ostali sme už iba dvaja, bohužiaľ. A delo. Už mi aj dochádza ostrá munícia, musím si jej nosiť viac, pretože normálna munícia lieta veľmi pomaly. A teraz som sa rozhodol už iba utekať, pretože musím držať odstup od supera. Tak pôjdeme za Artinou a potom sa uvidí, že čo ako. Tam na súčko mám, uhol nemám. Tam je artiléria. Pôjdeme bližšie. Tak jednomu dáme spodorováva. Utekám do strany, lebo potom sa mu rozmeriava. Strela. Dobre, tak. A teraz utekáme. Zase budeme musieť utekať. Som sa rozhodol, SUčko je až príliš blízko a tak zase utekám. Držím si odstup od supera. Tam je Pershing. Jedno mi dal. A pozerám sa tak, aby na mňa nemal strelu. No, vďaka rýchlosti Xoru ma Pershing netrafil. No ako vidíte, už mám 5400 nastrieľané. Ešte jedno alebo dve strely a misia na Blackrock bude splnená. Nastrieľať si 5 krát toľko ako svoje HPčka. Teraz ďalšia. Pekne. Skúsime tu na dokriakov. Pekná strela. Misia splnená. Niektoré tieto misie sa dajú urobiť so SU-130, prípadne SFAK-om, francúzským stíhačom tankov. Škoda tej rany. Dielo nie je boh vie čo, bohužiaľ. Aj s tým zameriavačom.
ale som sa rozhodol, že radšej nebudem strieľať, lebo už majú predmierené na tú moju pozíciu. A tak utekám zase. Ináč cením si od supera, že bojuje ďalej, že nezačal dobíjať bázu. Spozoroval ma. Zase som dostal jednu a dokonca som narazil tu na do múra. To XM-ko zdá sa, že má dobrý dohľad. Musím si dávať pozor. A tak sa snažím zmeniť uhol zase. Nasvietiť si, domieriť pekne. No ale čo teraz? Máme 5 zničených tankov na konte, na 6500 nastrieľaných, 1000 asistencia. Celkom dobre, ale teraz čo, zase sa presuniem o čosi ďalej. Možno, že mu dáme jednu ranu. Ja, bohužiaľ to dielo nejako... Tu naužiť aj T-32. Neviem. Dielo zase... Už nemám šancu tu. Idem dopredu a koniec. No, majstrovský odznak vo vrecku. A misia na Blackrocka splnená. Majte sa krásne.